Stojí na brehu jazierka, ktoré funguje už dlhé roky, pretože bolo založené naozaj dobre. A my sme sa podielali na výsadbe jeho okolia. Tu vám môžem ukázať, čo všetko by mohlo alebo malo pri jazierku rásť. Kľúčový je veľký strom. Za mnou je vrba, ktorá je celkom prirodzená voľba, keďže má vodu rada. V krajine sa bežne vyskytuje pri vodných hladinách a vytvára blahodárny zelený putujúci tieň. Prie 5 rastu kosace a podobné druhy, ktoré evokujú vodu a takisto vlhkosť, majú rady alebo tolerujú. Rovnako môžeme zvoliť aj rôzne druhy tráv, ktoré prirodzene buď pri brehoch rastú, alebo vodu evokujú svojou textúrou. V nejakej vzdialenosti od brehu si môžeme dokonca dovoliť aj kvitnúce druhy, ako vajgely, alebo dokonca trvalky, ktoré majú rady zelený putujúci tieň. Pred domom rastú prilbice, akonitum, a svoju krásu ešte len ukážu. Dokážu byť vyššie, majú naozaj veľmi pekné, neprehliadnutelné kvitnutie. Možno len taká malá rada, ak máte malé deti, nemali by ste ich mať v záhrade príliš veľa, pretože sú trochu jedovaté.